Priateľ, ktorého som stretol v Medjugorji, mi povedal, že to je jeho špeciálne miesto a že každý má niekde na svete jedno, len ho musí hľadať. A ja som možno práve našiel to svoje. Kapadóčia. Miesto, kde si ľudia vytesali mesta priamo do hôr. Takže moje prvé ráno v Kapadóči, v Goreme. Úplne som úžasnutý týmto miestom, som aj nie v dravom hoteli a môžete vidieť, že aj napriek tomu aj tu je mnoho týchto horských domčekov okolo mňa všade, takže na takejto teraske rád a je to úžasné. Pohodlie hotela je síce super, ale ja chcem dobrodružstvo. A to nájdem v jaskyni. Takže toto je môj posledný deň v Kapadoči. Strávil som tu 9 dní, z toho 4 v tomto cave house.
úžasný zážitok. Po nociach som točil timelapsy, fotil hviezdy a preto som sa moc teda nevyspal a trošku sa už aj teším do Gruzínska, že sa vyspím v normálnej posteli. A čo sa týka videí, konečne sa začínam cítiť, že tvorím také videá, aké som pôvodne chcel. A to znamená, že sú menej dokumentárne a viac pocitovo zamerané. Jeden deň som dokonca mal psíka, malé šteniatko. Ma začal pri ceste prenasledovať až sem do jaskyne. A aj tu spal so mnou a vždy, keď som večer išiel skontrolovať kameru, tak išiel so mnou potom naspäť spať úplne pol zlatučky, ale bohužiaľ na druhý deň som musel ísť do mesta, kde so mnou nemohol ísť. Aj som ho skúšal priviazať, ale strašne sa bránil, takže sa to nedalo. Tak som bohužiaľ musel ujsť s tým, že som dúfal, že ho nájdem, keď dojdem naspäť, čo som nenašiel, tak som bol potom trošku smutný z toho. Niekedy bezvýsledná snaha asi nie je znamenie vzdať sa.